Medzinárodná vedecká konferencia Sakrum a príroda sa aj v tomto ročníku zaoberala otázkami prírody, jej významu a ochrany v spojitosti so Svätým písmom. Emeritný biskup grécko-katolíckej eparchie Parma v Spojených štátoch amerických posvetil bohostánok vo farnosti Streda nad Bodrogom. Katolícky veriaci prežívajú obdobie veľkého pôstu, ktorým sa pripravujú na slávenie paschálneho tajomstva. V závere februára pri príležitosti svojho pobytu na Slovensku navštívil farnosť Streda nad Bodrogom vladyka John Kudrick, emeritný biskup grécko-katolíckej eparchie Parma v Spojených štátoch amerických. Vladyka John v miestnom chráme pred slávením svätej liturgie požehnal nový bohostánok, ktorý je dielom miestneho rezbára Erika Stelu. V tomto svete ťažkosti vieme, že nás Boh vedie v duchovnom zdraví. Jeho prítomnosť a špeciálne prítomnosť bohostánku nám pripomína, že je s nami a s ním môžeme byť víťazmi. Ak pokročíme k nebeskému kráľovstvu, uvedomíme si silu boja, špeciálne v pravom vzkriesení Ježiša Krista. Homília upriamovala pozornosť veriacich na aktuálne prežívajúce pôstne obdobie. Vladyka John zdôraznil, že je to obdobie, v ktorom nejde o výkony. Kto viac postí, kto sa viac modlí, alebo kto je prísnejší. Je to cesta, na ktorej človek spoznáva svoje slabosti a svoju pravú tvár skrze pôstnu disciplínu. Posilu v tomto čase máme hľadať aj v práve požehnanom bohostánku, ktorý symbolizuje prítomného Krista. V obci Streda nad Bodrogom žijú grécko-katolícky veriaci približne od 16. storočia. Chrám bol postavený v roku 1812 podľa vzoru tereziánskych stavieb na spôsob východoslovenských grécko-katolíckych stavieb v barokovo-klasicistickom slohu. Každú nedeľu sa tu konajú liturgie v slovenskom i maďarskom jazyku. Vďaka prítomnosti vladyku Johna na slávnosti posviacky nového bohostánku tu v tento deň zaznievala aj angličtina. Dnešné stretnutie pre nás výrazňuje jednotu cirkvi. Prišiel som tu. Zaznieva tu slovenčina i maďarčina. Sme schopní ponúknuť staroslovenčinu a angličtinu. A to ma privádza späť k dôležitosti univerzálnej cirkvi, pretože jednota cirkvi špeciálne v blízkosti bohostánku a svätej Eucharistie nám dáva silu, ktorú potrebujeme. V tomto roku sa v pondelok 27. februára 2017 podľa gregoriánskeho kalendára začal v grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku Veľký pôst, takzvaná štyridsiatnica. Ide o 40-dňové pôstne obdobie prípravy zamerané na paschu. Pôstna liturgia nás pripravuje na slávenie paschálneho tajomstva. Osobitnými modlitbami si veriaci pripomínajú krst, ktorý prijali a sú pobádaní k pokániu. Podľa pôstnej disciplíny grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku je prvý deň štyridsiatnice a piatok Veľkého týždňa prísny alebo strohý pôst. Platí zdržanlivosť od mesa, mlieka a vajec. Je dovolené raz za deň sa do síta najesť. V stredy a piatky počas štyridsiatnice sa zachováva zdržanlivosť od mesa. História štyridsiatnice siaha do apoštolských čias. Už prvé kresťanské spoločenstvá si v deň židovskej paschy pripomínali Kristovo utrpenie a smrť a v tento deň dodržiavali pôst. V 2. a 3. storočí sa postupne pôst presunul na obdobie pred paschou, takzvaný predpaschálny pôst. Liturgické texty štyridsiatnice majú modlitebný a kajúci charakter.
sú zamerané na podstatu telesného a duchovného pôstu, ako vyjadrenia ľudskej pokory, ducha modlitby, milosrdenstva a poukazujú na význam pôstu v dejinách spásy. Aktuálnym témam súvisiacím s prírodou a posvetnom sa venovali účastníci 24. ročníka Medzinárodnej vedeckej konferencie, ktorá sa konala v Juskovej Voli vo Vranovskom okrese. Sakrum a príroda je tematickým pokračovaním konferencií, ktoré sú organizované od roku 1993 na Univerzite Jána Pavla II. V Krakove a na Grécko-katolíckej teologickej fakulte v Prešove. Miestom ich zrodu bola spomínaná Krakovská univerzita. Konferencia Sakrum a príroda sa na Slovensko dostali vďaka nášmu štúdijnému pobytu v Krakove, ešte na Pápežskej akadémii, kde sme sa spoznali s profesorom Ostrovským, ktorým bol našim školiteľom a zároveň už vtedy nám ponúkol také možnosti ďalšej spolupráce pri rozvíjaní tejto témy environmentalistiky, ochrany stvorenstva a prírody. Takže my sme s radosťou prijali už ako absolventi túto možnosť a od tejto doby, dá sa povedať, pokračujeme v tom prehlbovaní tejto tematike. Sympozium Sacrum i Przyroda rozpoczęło się w roku 1992. Konferencia Sacrum a Príroda sa začala v roku 1992, kde sa začala reflexia nad otázkami ekológie z pohľadu katolíckej náuky a z pohľadu teológie. Sympózium sa dotýkalo vždy rozličných tém, pretože ekológiu bolo potrebné vždy vnímať zo širokého spektra. Nejde totiž vždy o krízu v prírode, ale o človeka, pretože práve on je obyvateľom prírody. Ide o to, čo človek utvoril sám, o ľudskú kultúru a nakoniec rôzne výtvory, ktoré sú veľkým bohatstvom našej histórie. Takže my sme vždy tieto konferencie viedli s týmito dvoma myšlienkami. Jedna sa týkala otázok prírody živej, ale i neživej. A druhá myšlienkou ľudskej kultúry, ktorú treba tiež chrániť, pretože obe so sebou spolu súvisia a tvoria jeden kolorit krajiny. Každoročne je cieľom týchto stretnutí priblížiť človeku symbiózu medzi ním, stvorenstvom a stvoriteľom prostredníctvom konkrétnych tematických ročníkov. Tentokrát na konferencii predstavili ďalšiu tému Od Inter Sanctos Laudato Si, reagujúc tak na encykliku pápeža Františka, ktorá bola napísaná s cieľom ochrany stvorenstva a životného prostredia. Zámerom bolo poukázať tiež na to, že človek má právo využívať to, čo mu príroda ponúka, ale zároveň je jeho povinnosťou sa o ňu starať. Aby sme sa k prírode stávali veľmi zodpovedne, pretože budeme ju mať odovzdať ďalším generáciám, aby aj oni tu mohli žiť. Teda nemôžeme všetko vyťažiť, nemôžeme všetko ako si zužitkovať. Nemôžeme mať egoistický pohľad na prírodu, na túto našu zem, ale musíme sa správať šetrne, ekologicky, s veľkým obdivom k Bohu, ktorý toto všetko stvoril, s veľkou vďakou a láskou. A samozrejme, máme sa snažiť čo najekologickejšie sa správať a žiť, aby sme neubližovali prírode, ale naopak, aby sme si ju vážili, boli vďační Bohu za ňu a skutočne na nej žili vo veľkej radosti v tom prechodnom domove, akoby na návšteve, pretože pred nami je domov u Otca, nebo. Tam všetci smerujeme a tam verím, že aj prídeme. Prednášajúci sa počas konferencie zamerali na témy týkajúce sa oficiálnych dokumentov cirkvi, ktorých pápež František vyhlasuje svätého Františka z Assisi za patróna ekológov. Debatovalo sa na témy, ako sú voda zdroj konfliktu, ale i témy z oblasti ekológie či religiozity Slovákov v prírode. Každoročne sú aktuálne aj diskusie o úlohe cirkvi v oblasti ochrany životného prostredia, o odkaze svätého Jána Pavla II., ako aj o environmentálnej výchove v kresťanských rodinách. Príroda
ktorá je veľmi krásnym Božím stvorením, je veľkou hodnotou pre dnešného človeka. A naša teologická fakulta sa preto snaží na svojej pôde konať rôzne aktivity, ktoré majú prispievať k ochrane prírody. Predovšetkým to sú konferencie, ako je už veľmi zaužívaná konferencia s poľskými partnermi Sacrum a príroda, ale také sú to aj mnohé pozvané prednášky na slovo za tých odborníkov, ktorí ponúkajú svoje bohaté skúsenosti, tak teoretické, ako aj praktické, a vedú mladých ľudí k tomu, aby prírodu ako veľký Boží dar si vážili a snažili sa k prírode mať skutočne kladný, pozitívny vzťah. Odbornú konferenciu na témy prírody, jej významu a ochrany v spojitosti so Svätým písmom organizuje každoročne Grécko-katolícka teologická fakulta v Prešove v spolupráci s Pápežskou univerzitou Jána Pavla II. V Krakove, s ktorou má rokmi vybudovanú veľmi dobrú spoluprácu na akademickom poli. Pápežská univerzita Jana Pavla II. V Krakove má pre nás nesmierne dôležitý význam, pretože je to univerzita, ktorá má svoju históriu a ktorá už svojím názvom hovorí, že je pápežského charakteru. Pre nás je ten význam konkrétne dôležitý v tom, že máme naviazanú spoluprácu, a to konkrétnou bilaterálnou dohodou, zmluvou, ktorá čerpá, nie je napísaná na papieri, ale vlastne realizujeme ju v skutočnosti, a to na poli vzdelávacom, na poli vedeckom, aj na poli publikačnom. Čo sa týka vzdelávacieho poľa, ide predovšetkým o výmeny pobyt študentov, čiže tak naši študenti v rámci programu Erasmus+, môžu ísť na mobilitu, na štúdia, na daný semester do Krakova, a taktiež poľskí študenti môžu prichádzať k nám, čo sa aj realizuje. Na poli vedeckom je to pre všetkým spolupráca medzi pedagógmi, ktorí okrem toho, že tiež prichádzajú na mobility prezentovať jednak svoje prednášky, prichádzajú aj na spoluprácu v rámci grantov a v rámci výmenných konferencií, teda sú účastní na vedeckých konferenciách, kde prinášajú svoje poznatky, kde sa dozvedáme vlastne výstupy ich štúdia, ich vedeckých badaní, a neskôr tieto vedecké badania samozrejme sú aj zapísané do vedeckých zborníkov z konferencií alebo aj do jednotlivých monografií, a prebieha aj tzv. Medzi knižnicami Univerzity Pápežskej Jana Pavla II. V Krakove a našou knižnicou Prešovskej univerzity výmena, na základe čoho si tie publikácie vymieňame, kde naši učitelia u nás a ich učitelia u nich môžeme čerpať teda poznatky výmenným spôsobom. Takže toto je taký najväčší prínos z ich strany k nám, a poviem neskromne a tuším aspoň a predpokladám, že toto je prínos aj pre univerzitu v Krakove z našej strany, keďže jedná sa o vzájomnú spoluprácu navzájom. Bohoslovecká skupina Anastázii z grécko-katolíckeho kňazského seminára v Prešove vás pozýva na unikátne krížové cesty z pohľadu apoštola Petra, popredkávané hudobnými a dramatickými výjavmi tieňového divadla a skupiny Anastázis.